V Japonsku majú novú pohrebnú módu. Istá spoločnosť vytvorí na objednávku príbuzných z fotografií neboštíka 3D podobu zosnulého. Fotky sa zoskenujú a spracujú v počítačovom programe. Následne môžu podoby za neboštíka projektovať priamo v pohrebnej sále. Tento špás nie je lacný, 20 cm postavička vás vyjde na 800 eur. Ale v Japonsku je to stále menej ako priemerné náklady na pohreb s klasickou rakvou. Na čo je 20 cm 3D? To kde tam položí? Alebo čo to? Neviem, ja tomu nerozumiem. Časť, ja tomu nerozumiem. 3D... Áno, no, to je, nech je to ako chce. 3D naozajstnú mŕtvolu nikdy nemôže nahradiť. Moja... Ani 4D. Moja dcéra bola na jednom pohrebe, kde v dome smútku bola vystavená mŕtvola v otvorenej truhle a pri stene tak bol taký veľký stôl a na tom stole boli klobásy, jaternice, rezne, kečup, horčica, plno alkoholu. Čo mal rád zremenie? Alkoholu ani možno nie, to mali radi tí, jak sa pozostali. Smutiaci. No a smutiaci tam konzumovali, jedli, popíjali. A vždy sa taká skupinka troch, štyroch oddelila, išli k tej mŕtvej panej, plakali strašne a ju vyboskávali. Všetci jedna. A potom išla, oni odišli, potom sa zase odlepila ďalšia skupinka a zase takí štyria išli a zobrali aj im moju dceru, že nech teda ide k tej mŕtvej. Tak ona išla a hovorila, že ona mala tvár absolútne takú umastenú od kečupu, od horčice a že mala aj také kúsky klobásky po tvári a už ju oni vyboskávali, tí štyria, a ten jeden hovoril mojej dcere, že a ty ju nepoboskáš. No, dcera skoro tam zamrela a povedala veľmi pohotovo, že ja by som aj, ale ja som alergická na horčicu a okrem toho som vegetariánka. Stalo sa to, je to čistá pravda.